chvíli ja odovzdám slovo predsedovi občianskeho združenia Bíli andeli, Marianovi Galbavému, ktorý vás bude teda informovať o tom, čo už som predtým avizoval, čiže kroky, ktoré sme doteraz podnikli, urobili a čo sa ďalej bude diať. Malo informácií, na internete prebiehajú diskusie. Dnešok je tým, kedy vám chceme všetko odovzdať informácie a najmä na záver dať konkrétne výzvy k tomu, čo plánujeme robiť a ako budeme ďalej pokračovať. Ako som povedal, všetko začalo tým, že sme sa dozvedeli v sobotu ráno, že tréner Radovský bol odvolaný. Táto informácia nás všetkých dosť zasiahla, pretože bol to tréner, ktorému sme zase raz dávali nádeje na to, aby náš Spartak dostal tam, kde patrí. Hneď v sobotu sme sa stretli ľudia, ktorí najčastejšie sa okolo vecí, okolo fanúšikov pohybujú, v nejakom počte okolo 10 ľudí a začali sme plánovať, čo by sme tak asi mohli robiť. Samozrejme, pod vplyvom tých emócií naše ich životu patria víťazstvo aj prehry. Stará pravda hovorí, že spoločne prežívaná radosť sa násobí a spolu sa delí. Toto robí našu červeno-čiernu rodinu silnou a väčšinou. Udalosti ostatných dní nenechávajú ľahostajným žiadneho z fanúšikov nášho milovaného Spartaku. Z tohto dôvodu sa stretli predstavitelia ešte Spartak akciová spoločnosť so zástupcami fanúšikov z občianskeho združenia Bíli andeli. Samotný text komunike. Zástupcovia fanúšikovskej obce vyslovili majiteľom FC Spartak ocenenie za ich dlhoročnú podporu futbalového klubu Spartak Trnava, osobitne pánovi Kôrovi. Predstavili pohľad na aktuálnu situáciu po odvolaní trénera Radovského, ktoré vyjadruje spektrum názorov fanúšikov na príčiny i riešenie tohto stavu. Deklarovali, že cieľom a želaním je, aby náš Spartak fungoval ako profesionálny klub. S najvyššími ambíciami, samozrejme pre klub s takou históriou a fanúšikovským zázemím. Dohodli sme sa, že s akcionármi klubu, že môžu pripomienkovať dohodli sa fanúšikovia s akcionármi klubu, že môžu pripomienkovať a podielať sa na zmene spôsobu riadenia klubom smerom k maximálnej profesionalite. O svojej pamäti poviem, mali sme tu generálneho manažéra pána Rajmana. Po ňom bol Dušan Kekety. Potom nejakým neoficiálnym manažérom bol pán Bahula. V tejto chvíli je to pán Valovič. Ja som... Ďakujem. Hlas ľudu, hlas Boží, ale Božie mlyny melú pomaly. To zdôrazňujem. Takže... Jasné. Ja som to... Trnava. Nový manažment, ktorý nastúpi, musí mať silné postavenie, musí byť neohroziteľný a musí mať dostatočnú autonómiu na to, aby realizoval dlhodobé zámery. V prípade, že sa zúčastníte na stretnutí Spartaka, je to vaše rozhodnutie, avšak požadujeme, aby neboli vyvesované žiadne vlajky okrem tej, ktorú vidíte pred nami. Za koncepciu, za silný Spartak. Nebude sa vykonávať žiadne aktívne povzbudzovanie. Toto sa týka všetkých domácich ligových zápasov. Útrach je doma.
Dávaj, Valovič, jej! Valoviče, kokot veloci! Tam ide Vácej! Valoviče, kokot! Valoviče, kokot! Valoviče, kokot veloci! Auta sa otáčajú. A nemáme tu. Ja nesmieme fajčiť, čo? Ja nesmieme fajčiť. Čo? Prázdne tribúny. Je to tak? Ide nikoho. Som povedal, že mu šíbe.